Naša firma je výnimočná tým, že sa snažíme od roku 2009 poskytovať kurierské služby inak ako ostatní. Okrem toho, že sú rýchle, tak sa snažíme, aby boli ekologické a navyše vždy s úsmevom. To bolo v podstate aj motiváciou, prečo nejakým spôsobom sme sa rozhodli ísť do projektu zásobovania pešej zóny nákladnými bicyklami, lebo v rámci našej možno takej internej idei alebo myšlienky o jedno auto menej snažíme sa, aby z toho reťazca prepravy vypadávali auta nákladné, osobné a aby bolo možné ich nahradzovať bicyklami. Našou najväčšou túžbou v tomto smere je, aby sme inšpirovali vlastne touto našou aktivitou, týmto našim projektom aj ďalšie mestá. Ako my už po tej zhruba polročnej ostrej prevádzke vieme, že to funguje, vieme, že zákazníci si túto formu zásobovanie obľúbili. Napriek tomu, že v prvom okamihu boli skeptickí, skoro všetci, tak zatiaľ dostávame spätnú väzbu len v tom smere, že prekonávame všetkých očakávania. To znamená, že služba má určite perspektívu a ak sa nájdú nejakí cyklonadšenci, podpora samosprávy, ak sa urobí nejaké to vhodné zloženie v rámci niektorého mesta, tak budeme strašne držať palce. Sme pripravení pomôcť, podporiť svojimi skúsenostiami, informáciami a tak ďalej, aby tento projekt sa dokázal šíriť, lebo myslíme si, že má opodstatnenie a má perspektívu.